25. september je dňom srdca. Čo máte pre návštevníkov tohto obchodného centra všetko pripravené? Nie len pre návštevníkov tohto obchodného centra, ale v podstate pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky v tomto dni, ktorý je dňom srdca na Slovensku. Prinášame bezplatné preventívne merania a vyšetrenia, ktoré sú organizované v lekárniach, v obchodných centrách, na verejne prístupných miestach. Čiže každý, kto má záujem sa dozvedieť niečo o zdravotnom stave svojho srdca, o tom, ako je na tom s tlakom krvi, so svojím pulzom, so svojím cholesterolom, má možnosť tento deň bezplatne získať informácie o svojom zdravotnom stave, čiže nechať si zmerať ak tlak krvi, puls, hodnotu BMI indexu, hodnotu cholesterolu na vybraných meracích miestach, ktoré sú zverejnené na našej webovej stránke. Prečo ste sa rozhodli dať si takýmto zaujímavým spôsobom zmerať tlak? Lebo som stretol kamaráta, ktorý ma sem pozval, ktorý je zdravotník a navrhol mi to. Tak som išiel s ním. Áno, zistil som, že mám v poriadku krvný tlak a tým pádom môžem mať pekný deň. To je to určite super si to nechať overiť a vedieť o sebe, že v podstate nepotrebujem žiadne zmeny v živote a že môj životný štýl je dobrý a zdravý. Veľa ľudí v mojom okolí má srdcovo-cievne problémy, takže by som rada vedela, ako som ja na tom a prevencia je dôležitá, takže z toho dôvodu. A už máte nejaké výsledky? Áno, mám výsledky, myslím, že ideálne. Áno, takže som spokojná ja zatiaľ. Takže tuto sa musí odborník vyjadriť, či to je v poriadku, ale ja myslím, že... Áno.